Ak by tam bolo nejaké veľké vonkajšie krvácanie, tak toto krvácanie treba zastaviť, pretože aj veľké vonkajšie krvácanie je stav, ktorý ohrozuje život. Krváca, to musíme zastaviť krvácanie, tlak v rane je prvá pomoc. Teraz už je krvácanie zastavené, nič nehrozí, stačí ísť na chirurgické ošetrenie. Poďte, doneste mi autolekárničku, prosím vás, ďakujem. Keď máme k dispozícii obväzy, ale nie je to nutné. Tlakový obväz nie je lepšia prvá pomoc ako tlak v rane holou rukou. Tlakový obväz je len pre moje pohodlie, pre vás je to úplne jedno. Takže dám jeden obväz takto do rany a druhým obväzom to silne omotáme. Najprv 3-4 otačky, aby som si to prichytil, aby sa mi to nerozletelo. A teraz začíname vlastný tlakový obväz čo najväčšou silou, ako by som chcel ten obväz roztrhnúť. On sa neroztrhne, ale ide o to, aby bol ten tlak dostatočný. A môže sa stať, že za chvíľku začnete cítiť trpnutie prstov. To nie je nebezpečné, len nepríjemné, takže vydržte. To, čo bolo nebezpečné, krvácanie, to už sme zastavili. Takže. Trpnú prsty? To je dobré, vydržte. Zastavím. Dobre, to je celé. Tak, to si môžete podržať. Nekrváca. Keby krvácalo náhodou, tak zoberiem ďalší obväz a omotám to ďalším obväzom ešte silnejšie. Ale je to dobré, netečie. Takže oprite sa, spravte si pohodlie. Cudzie teleso, to môže byť nožík, šíp, kôl, čokoľvek. Keď vnikne do tela, tak prepichne nejakú cievu vnútri, ale zároveň tú cievu aj upcháva. Čiže cudzie teleso zásadne nevyťahujeme. To cudzie teleso môže byť kdekoľvek. Keď nemáme žiadne pomocky, ošetríme tak, že tlačím okraje rany k cudziemu telesu a do hĺbky, aby som utesnil a spomalil to vnútorné krvácanie, ktoré tam je pravdepodobné. Toto je dostatočná prvá pomoc. Čakám na záchrannú službu. Keď to cudzie teleso je na nejakom mieste, kde to viem obviazať, toto je samozrejme symbolicky, tak dva nerozmotané obväzy dám takto zo strán cudzieho telesa, aby som ho zafixoval, a ďalším obväzom to budem obväzovať, ale tak, aby som nešiel cez to cudzie teleso, ale aby som ho obchádzal zo strán a týmto spôsobom to utesním. Spravíme tepelný komfort. Po ošetrení takto oprite sa. Dobre. Chránime pred stratami tepla a nedávame tekutiny, pretože by mohla vracať a to by len prehlbilo stratu tekutín.